Hollywood má mnoho legend, jedna z nich sa píše už viac než 100 rokov. V srdci Hollywoodu stojí divadlo, ktoré je svedkom zrodu filmovej histórie Egyptian Theatre. Otvorili ho v roku 1922 a hneď prvým filmom, ktorý sa tu premietal, bol Robin Hood s Douglasom Fairbanksom. Postavené v štýle staroegyptskej architektúry, bolo ikonou nemého filmu a neskôr jedným z najdôležitejších artových kín v meste. Rick Nisita, predseda prestíženého filmového inštitútu v Los Angeles, vysvetľuje, prečo je také výnimočné. Kedysi boli desiatky týchto veľkých filmových palácov, dnes ich zostalo len zopár. Egyptian bol vždy na vrchole zoznamu, miesto, kde chceli ľudia prísť, prejsť sa po nádvorí a zažiť atmosféru kina. Je to prostredie, ktoré robí kino výnimočným, nielen obraz a zvuk, ale pocit, že ste na mieste postavenom pre filmy. A to je presne to, čo z neho robí takú špeciálnu budovu. Renovácií sa ujali aj architekti. Jedným z nich bol Peyton Hall, ktorý kino pozná už celé 10 ročia. Po zemetrasení v 90. rokoch bolo kino v dezolátnom stave. V roku 1998 sme ho obnovili, ale bolo jasné, že časom bude treba viac. Dnes pribudli nové reproduktory, LED osvetlenie a špičkové technológie. A to všetko tak, aby história zostala zachovaná. Keby dnes Sid Krauman, pôvodný majiteľ, vošiel do svojho kina Egypt, okamžite by ho spoznal. A to je pre mňa najväčšia satisfakcia, že modernizácia neprebila ducha histórie. Egyptian dnes už nie len historická pamiatka. Je to miesto veľkých premiér, ako napríklad Emilia Perez so Selenou Gomez a Zoe Saldaňou, Elektrický štát s Chrisom Prattom a Millie Bobby Brown, Spojenectvo s Halle Berry a Markom Wahlbergom, či seriál Emily v Paríži s Lily Collins. Najväčšie slovo pri záchrane kína mala známa streamovacia služba. Jej šéf Ted Sarandos hovorí, že Egyptian má pre Hollywood podobný význam ako samotný symbol Hollywoodu. Egyptian je rovnako dôležitý ako nápis Hollywood. Je starý 100 rokov a bol miestom úplne prvej premiéry v histórii. Chceli sme zachovať krásu budovy, ale zároveň pridať to, čo jej chýbalo. Pohodlie, kvalitné sedačky, najlepší zvuk a obraz. To všetko pri zachovaní jeho histórie. A teraz je pripravený na ďalších 100 rokov. Pre mňa osobne je najväčším úspechom to, že fanúšikovia a filmári budú mať miesto, kde sa spája minulosť s budúcnosťou. A to je presne dôvod, prečo má Egyptian také čarovné miesto v srdci Hollywoodu. Toto je miesto pre všetkých filmových fanúšikov sveta, kde sa história prelína s budúcnosťou priamo v srdci Hollywoodu. Egyptian Theatre, hollywoodská ikona, ktorá po 100 rokoch opäť zažarila a dnes je domovom veľkých premiér a svetových hviezd. Tomás Puskádér, televízia Joj.